Krásny nový rok 2021 vám praje Vladislava Spravodlivá. Prihováram sa vám krátko po Vianočných sviatkoch. Ešte máme pred sebou Trojkráľový deň a večer, čiže sviatky ešte úplne neskončili, ale už sme sa ocitli rovnými nohami, sme vhúpli do udalostí roku 2021. Takže dovolte mi zapriať vám hneď v úvode veľa zdravia, ktoré najmä budeme potrebovať, veľa trpezlivosti, veľa odvahy a silnú mieru spravodlivosti, ktorú potrebujeme všetci v sebe rozvinúť na to, aby sme sa ubránili všetkému tomu dianiu, nazvem ho zla, protiústavnosti, nespravodlivosti a všetkej negativity, ktorá ovládla Slovensko. Ja som si pre vás pripravila tak pár slovami také zhrnutie všetkých udalostí, ktoré sa tu dejú, a musím povedať, že som nesmierne šokovaná z toho, čo sa tu deje. A chcem sa vám tak priamo, úprimne a otvorene prihovoriť, aby sme držali všetci pokope v týchto ťažkých a náročných dňoch a časoch, pretože Slovensko sa ocitlo v situácii, v akej sa určite nikdy nenachádzalo. Dennodenne sme svedkami tých najotrasnejších udalostí a skutočností, aké zažívame už pomaly rok a roky predtým. Ešte jedno nezmyselné nariadenie nevydrží 24 hodín, už ho vystrieda ďalšie. A Slovenská republika sa prepadla na svoje dno a stala sa z nej jedna veľká hrča strachu, nezmyslov a atakov, šikany. Najnovšie aj vraždy, o ktorej sa pochybuje, z ktorej všetky okolnosti okolo nej sú tak závažné a tak na vode, že každému bežnému človeku v republike sa zastaví mozog pri všetkých tých argumentoch, ktoré podáva naša vláda k celému tomuto prípadu. Sviatky občanov Slovenskej republiky boli poznačené celou tzv. Koronapandémiou, tými ťažkými časmi, do ktorých sme vhúpli, a všetkými tými obľudnými situáciami, do ktorých nás uvrhla naša vláda. Ja sa pýtam, dokedy, milí spoluobčania, si chceme uťahovať tie opasky? Dovtedy, kým si to necháme a kým sa nezorganizujeme. Keďže uplynul pomalý rok a stále tu panuje ten istý chaos, nesystematické, neodborné rozhodnutia, neustále likvidovanie ústavy, hrubé porušenia a nariadenia v rozpore s právami a slobodami občanov Slovenskej republiky a v rozpore so všetkými právami, ktoré máme v charte OSN, my, občania Slovenskej republiky, sa musíme chrániť a brániť. A preto sa musíme organizovať. My chceme vládu, ktorá nám neklame do očí a neposiela nás dennodenne domov do neistoty. Berie nám prácu a všetky istoty a máme iba nicotu a prázdne vrecká. Ľudia prichádzajú o prácu, fabriky budú musieť zatvárať a tu sa nič nerieši, nič iné, len korona a testy a vakcíny. A práve preto, pre tento veľký nezmysel, musí vzniknúť krízový štáb z ľudu. A ten aj vznikol pri Slovenskom národnom fóre, keďže nič v Slovenskej republike nefunguje. Už sa nemáme kam obrátiť. Justícia nefunguje a musíme si spomedzi seba
vybrať odborníkov takých, ktorí dokážu hájiť naše práva a slobody a budú nás zastupovať v týchto mimoriadnych časoch krízy. Takže vyzývam všetkých občanov Slovenskej republiky, aby svojou odbornosťou ponúkli svoje kapacity, aby nás podporili a pridali sa ku krízovému štábu s radou občanov. Všetky tieto protiústavné zmeny, ktoré zažívame, zásahy do ústavy a neodborné nariadenia vlády a tzv. Pandemickej komisie musia skončiť. Muselo to dospieť až tam, že zomre vysoký policajný dôstojník, aby sa nám všetkým otvorili oči. Čo ešte potrebujeme? Kam, ako ďaleko ešte to celé má zájsť? Ale vláde to evidentne nestačí a chce ďalej prekrývať a zakrývať. A chce zamiesť pod koberec to, čo sa v skutočnosti stalo. Chce neustále ďalej prikazovať občanom a zakázať aj to, aby sa rozlúčili s generálom. Chce z nás urobiť obyčajných otrokov, robotov, tak ako to majú oni nalinkované. A keď sa k tomu naplno pustia 5G siete, tak správne natestovaní, zaočkovaní budeme tými robotmi. Ono to všetko vyzerá ako film z Hollywoodu, ale bohužiaľ nie je. Je to tvrdá, neúprosná realita, ktorou chcú zničiť väčšinu radových a premeniť ich na poslušných otrokov a tých chorých, neschopných, starých odstrániť. Prečo inak by očkovali medzi prvými starých občanov? Prečo chcú zaočkovať naše zdravé deti a testovať? Keď vieme, že už po celoplošnom testovaní celá rada občanov, ktorí to absolvovali, mali veľké zdravotné potiaže. Takže sme akoby v pasci. Otázka sa ponúka, kedy začala celá táto likvidácia ľudskej rasy? Prečo sa sústreďuje teraz v srdci Európy? Kto chce rozložiť Európsku úniu? Aká bude ďalej budúcnosť Slovenska? Kam sa máme otočiť? Zrejme veľa z vás sa aj zaujímalo o to, prečo tá nečinnosť Slovákov, prečo tá nečinnosť celosvetovo, aj keď štrajkujú občania v rôznych kútoch sveta, ale prečo sa nám paušálne tak ťažko darí uchopiť silu ľudu, presadiť to, čo je normálne, sa stalo nenormálne a to, čo je protiprávne a protiústavné, sa stalo ústavné? Ako ďaleko to zašlo celé, táto Sodoma a Gomora? Zničili nám pôdu, zničili nám vodu, vzduch, zničili nám zdravie, sypali celé roky na nás chemtrails a teraz, keď ľudia sú totálne toxikovaní a zatlačení do kúta, keď majú nalomenú imunitu, idú do nich púšťať 5G siete, idú ako testovacích králikov ich skúšať a neoverenými, zrýchlenými vakcínami očkovať. Veď toto je horšie ako v zlom filme z toho Hollywoodu. Takže vyzývam vás, občania Slovenskej republiky, aby ste sa zamysleli nad každý sám nad sebou, aby ste premýšľali nad tým, čo sa tu deje. My nie sme žiadni nositelia hoaxov a vymyslených správ pre Boha živého, veď vidíte na každom kroku, v každej rodine, ako sme rozbití, rozhádaní, rozpadnutí. Čo tu zostalo
po pomaly ročnej nevláde Igora Matoviča. Tento totálny chaos, v tomto máme ďalej pokračovať s týmito temnými praktikami západu a farmalobby? Občania, naozaj sa chcete dať zavakcínovať neoverenou vakcínou a nechať to píchať do svojich zdravých detí? A nechať sa ďalej šikanovať? Necháme umierať našich starších spoluobčanov v ústavoch a domovoch? Nedokážem pochopiť všetko toto zlo, ktoré sa tu na nás sype zo všetkých strán a my nič proti nemu nerobíme. Necháme sa vydierať aj od vlastných spoluobčanov, od našich vlastných rodín. Kam sme sa to dostali? Prečo sme dopustili tento Armagedon? Veď takýmto spôsobom neexistuje žiadna cesta. Keď nezabojujeme každý sám za seba a nezabojujeme jeden za druhého, tak nemáme žiadnu budúcnosť. Zabudnime na Slovensko, zmizneme z mapy a zabudnime na zdravý život našich detí, našich potomkov, lebo žiadni nebudú. Je to genocída v priamom prenose a my všetci sme toho súčasťou a my nesmieme byť nemými svedkami. Tak prosím, ľudia, zobuďme sa. Ak chceme prežiť, potrebujeme sa spojiť, potrebujeme robiť reálne kroky. Zvolme si tých najlepších odborníkov, pridajte sa ku krízovému štábu Slovenského národného fóra a reálne pomôžte Slovensku a spoluobčanom. Ak nebude ochotná súčasná vláda a tí, ktorí sú zodpovední za tento Armagedon, ak nebudú ochotní s nami rokovať a nezorganizujú sa, neznormalizujú sa všetky podmienky života na to, aby sa znova rozbehla ekonomika, zdravotníctvo, aby nevyvolávali ten smrtonostný ošial ohľadne covidu, pretože je nafúknutý. Sú to klamstvá. Do Nitry zvážajú nie skutočne chorých na covid, alebo ak covidiakov, tak z celého Slovenska prepisujú sa počty ľudí, ktorí zomierajú, pretože každý, kto dnes zomre v Slovenskej republike, ho napíšu, že zomrel na covid. Všetky tie podvody musíme zastaviť. Musíme to vyšetriť. A preto vás vyzývam k spolupráci, vyzývam vás k tomu, aby sme si uctili pamiatku generála Lučanského, bez ohľadu na to, aké boli tie okolnosti, pretože nie je mysliteľné, aby ľudia v Slovenskej republike odchádzali zo sveta takýmto spôsobom. Je to bezcitné a neľudské. Musíme očistiť Slovensko od všetkých týchto vrahov a parazitov. A ja verím, že sa pridáte. A tak vám prajem úspešný, očisťujúci rok 2021. Ďakujem za vypočutie.